zápas sme si prehrali v prvom počase, keď sme naozaj neboli dostatočne agresívni a ten počas bol zase strane taký naozaj laxný a nevedeli sme nájsť, rytmus a toho výsledkom vlastne bol ten rozdiel skóre. V druhej štvrtine sme trošku zdvihli hrávu, v tretej štvrtine najmä, ale znova po takej trojminútovej dobrej pasáži sme vypli a tých posledných 4 minúty neboli však dobré a ten náš záverečný dlak prišiel až v poslednej štvrtine. Jasné je, že nemôže sa družstvo prezentovať takým výkonom a takým nasadením, ako to bolo v štvrtej štvrtine. Tam tá agresivita, to nasadenie boli vystupňované, ale je zase pravdou aj to, že jednoducho hrať tak, ako v tom prvom polčase a tak zahadzovať strelecké pozície, to je tiež, dá sa povedať, trestuhodné a toto stretnutie to taktiež potvrdilo. Tak ja sa bojím povedať, že keď sme hrali agresívnejšie, ešte odskorovali by sme 50 faulov, veď u nás by nemalo to vlastne dohrať. Bolo zapískaných 33 faulov a myslím si, že ťažko potom nájsť aj pre nás rytmus alebo spôsob, kde môžeme pritlačiť a kde nemôžeme pritlačiť. Problém bol v tom prvom počase, že sme neboli dostatočne agresívni a tam sme nechali tomu súperovi odskočiť. Teraz je pred vami aj pred superom samozrejme týždňová pauza vyplnená veľkonočnými sviatkami. Tá pohoda asi nebude až taká, ako by ste si to želali, ale komu tá pauza viac prospeje? Ťažko povedať. My budeme mať týždeň v hlavách, že sme prehrali. Ružomberok bude mať opačný možno problém, ak to môžeme nazvať problém, ale aj z toho dôvodu, že nás vlastne málo a sme v takom zložení, akom sme, tak nám určite pomôže malá prestávka. Budeme sa musieť skontrolovať ten zápas, ktorý bude doma, nebude zrovna najľahšie po psychickej stránke, takže uvidíme. Ako keby taký reštart celej série a opäť maximálna koncentrácia, tak ako to bolo v prípade otváracieho zápasu celej finálovej ságy? Nie, tak my musíme hrať na jednej strane agresívnu obranu a proste brúsiť, ako čo dá, je to proste finále a tu sa už niečo čo omlúvať a na druhej strane hrať agresívne do koša, proste nespoľať sa na to, že trafíme znova 9-3, ako sme trafili doma a atakovať ten kôž len spod koša, ale stále nutiť, aby bola na nás bola možnosť pískania faulov, lebo potrebujeme rozložiť my vlastne tie body, aby sme mali aj znútra, takisto aj zvonka. Zatiaľ tejto sérii sa nám to podarilo len viac menej zvonka.